Wiesz? No wobec! Został wyczerpany ogarnię. Najskôr len ich zďubujem za to, že je o nich málo čo dočítať na internete, že som hľadal nejaké informácie a nič som nezistil, tak som rád, že sú tu so mnou dnes Flegma a Simpe a že mi porozprávajú o ich životoch. Čaute, chalani. Zdravím všetkých poslucháčov. Čaute, čaute. Zdravím vás. No, vy patríte do kategórie hostí, s ktorými je vlastne radosť kecať, pretože sa vás môžem pýtať na všetko, pretože vás vlastne na internete poriadne nič nie je. Pýtaj sa, Braško, čo chceš vedieť, ja si čo povieme. Tak mám vytiahnuť tú najviac klišé otázku, ktorá existuje v tejto sfére. Braško, pohode, hoď sa na to. Ako vznikli vaše mená? Tak to je úplne, to som nečakal až takúto. Simpe, jak vznikol tvoje? Dobrá otázka, vieš čo, ja som začal vlastne celkovo aj s rapom, začal som freestylovať iba tak s kamarátmi a pamätám si, raz som sedel v KC Dunaj, ešte asi pred niekoľkými rokmi a kamarát mi len tak proste povedal, že Práško, že ty si taký Simpe. Ja, že čo? A od toho dňa ma všetci začali volať proste Simpe a nejak to ostalo asi pri mne. A to bolo od slova Simpoš? Či nie Simpoš? Vieš, ja sa volám Simon, takže asi nejak cestou. Možno tvoje bary boli moc Simple, vieš, tak ti dali, že Simpe. To nerob. Ale už nejsú, brácho. Už nejsú. Snažíme sa to piliť. No ja inak... Teda aj bonznem takú pikošku, ktorú som sa dozvedel pred minútou, že ty si vlastne mladší brat Adela Ghanama, ktorého sme tu u nás mali a ktorý teraz je možno, že známejší v tej politickej sfére, ale teda predtým robil aj veľa rozhovorov. A možno, že poslucháči to budú aj počuť, pretože mám pocit, že aj trošku vaše hlasy sú podobné, taká tá retorika podobná. Vieš, ja celý život počúvam, že vyzeráme podobne, máme podobný prejav, takže... Ja už som na to zvyknutý. Dobre, a keby náhodou poslucháči sa nechceli presvedčiť na vlastné oči, že teda nebol tu Adel, ale že jeho brat, tak potom to nájdete na YouTube v zázname, pretože samozrejme všetko točíme. No a Flegma, ešte ty musíš teda obhájiť svoje meno, ako vzniklo? Kamo, to je úplne na piču, to ani není storka. Je to, že ja som si povedal, že budem Flegma. Asi akože flegmatik? Či to nesúvisí akože... s tým vôbec? Asi hej, musel by sa spýtať ľudí okolo mňa, ale asi by ti povedali, že áno. Úplný. Ako ťažko sa mi sám seba, vieš, ťažko je sám seba definovať, ale asi som. No, tak treba si len na internete nájsť nejaký testík, aby si našiel, že či si cholerik, flegmatik, alebo čo si, ale pôsobíš zatiaľ aj, čo sa týka takého akože prejavu, ako rozprávaš, trošku je to také ležárne, flegmatické. A ja mám dosť píči. Tak bez pozí. No jasné, bez pozí a robte tak, ako uznáte za vhodné a čo je vám najbližšie. No, ja som teda si dal za úlohu, že dnes vás trošku predstavím, pretože koncom minulého roka vyšlo vaše EP Kolesa, ktoré ja som tu o tom hovoril veľa a dokonca akože aj tú skladbu Kolesa som veľakrát rotoval tu u nás, až mám pocit, že to možno liezlo niekomu na nervy, ale mňa stále baví. Jeba na nich, nech to počúvajú. Je to nech dobré. To počúvajú, ale začal by som najskôr debatu tým, že prečo teda o vás nie je na tom internete viac, prečo možno aj vy to viac netlačíte, alebo prečo ste vy taký flegmatický? Lebo som flegma, vieš, bracho. Ne, proste ja myslím, že dôležité je to robiť dobrú hudbu a keď ju budeme robiť dostatočne dlho, alebo kvázi čo aj budeme určite, lebo nás to baví, tak tí ľudia si to nájdu. A myslím, že postupne si to nachádza čoraz viac ľudí, aj keď ich ešte není fakt, že nejak veľa, ale proste. Ja myslím, že to príde a netreba na to vôbec tlačiť, preto to nejak nesilím, nejaké sociálne siete vôbec si to nejdem. Proste mám tam 3 fotky na Instagrame, ale každý, kto ma tam followne, tak zistí vždycky, čo sa bude diať, že vyjde nejaký track. Ja mám zase na druhej strane aj súkromný profil, takže... Tak ty si úplne, ale... Ne, vieš čo, ja som na začiatku, keď som robil hudbu, tak som to dosť akože sa snažil to promovať, všetkým som o tom hovoril. A tak postupom času mi došlo, že keď tá hudba je kvalitná, tak to rozpráva same za seba. A keď sa to niekomu páči, tak sa to dostane k nemu, podľa mňa časom, vieš? Takže bereme to tak organicky. Snažíme sa to tak organicky dávať von. Bez pozí proste, vieš, nemusím nič tlačiť. Proste buď to príde, alebo nekamo, nejaký hype, alebo čo, vieš, to proste mi nezmení život. No. Proste rap je... Tak at the end of the day je to proste o láske k hudbe a tam to všetko začína a končí pre mňa. Takže... Rozumiem. No vy ste pomerne mladí chlapci, ja teda som zistil, že Simpe má 19 a Flegma má 24. Tak. Čiže ja si myslím, že sa môže stať aj to, a to teraz akože nechcem vám nejak mútiť hlavy alebo čo, ale že môže sa stať aj to, že vy vlastne milujete ten rap, chcete robiť naplno, ale čo keď príde to, že budete musieť viac času venovať, ja viem, práci, že možno príde nejaká rodina, že zrazu... To teraz už tak je, bracho, ja proste pracujem, že non-stop a tý kokos rap robím úplne už málo kedy, ale aj tak to spravím vždycky na 100%, aj to popíči. Ja som si teraz po dlhšej dobe zaznášil prácu a podľa mňa je to aj fajn, lebo môže ti to dať aj inšpiráciu zase na iné tracky, vieš? To je pravda. Treba mať presne taký ten balans medzi tým hudbou proste... a medzi tým normálnym životom a vtedy proste vznikajú najlepšie. Na základe niečoho vždycky teda musí vzniknúť proste z nejaké inšpirácie, vieš, a
keby proste nechodím do práce alebo čo, a snažím sa teraz na silu, že kokot budem rapper, ne? Celé dni sa snažím iba rapovať, možno by z toho nič nebolo a možno by som nič nenahral ani veš proste, lebo by som nič nezažíval, tak to aspoň proste žijem normálne život človeka normálneho a jo. Proste keď príde rap, tak príde rap. Tak je to najlepšie, no. Okay, okay, noci a... sa mením na rapera, vieš. A posledné ešte podpichnutie, pretože ja som tu už viackrát mal niektorých interpretov, už nepamätám komu presne, ale viem, že som to už niekoľkokrát tu hovoril a aj vám určite to len chcem povedať, že mne príde, že teraz je ale také kvantum hudby, že niekedy si to nemusí nájsť toho poslucháča len kvôli tomu, že to zapadne v tom kvante tých všetkých ostatných, ktorí sa pretláčajú. Čiže ja by som len... aj preto som vás zavolal, pretože som vám chcel dať priestor a chcel som, aby aj ľudia tam na druhej strane o vás vedeli trošku viac. Ale určite by som nepodceňoval tú silu toho proma, aspoň jemného, vieš, že trošku len to tak, akože snažiť sa načapovať niekde, kde sa dá. My sa asi spoliehame na to, že nás budú promovať ostatní ľudia, vieš. A u nejakého menežeri sa super, si nájsť. Ty vieš, ja zavolajú nás takto do relácií, takže všetci nás promujte, robte to za nás. Díky moc, ste najlepší. A tak pre mňa je to obrovská podsta napríklad, že tu môžem teraz vôbec sedieť, takže je to fajn. No super, ja sa tiež veľmi teším, chalani. A keď ste už teda načrtli aj to slovíčko balance, tak poďme teraz sa dostať k balance studio, alebo balance crew, alebo čo je vlastne balance? No práško, balance je určite crew, hlavne crew. Akože ja mám štúdio nahrávacie, ale to by som s tým nejak nespájal. Ľudia si to nejak s tým spojili automaticky, že proste sme balance a to je balance studio, ale proste tam nahrávam aj iných ľudí, ako sme my, čiže nenazýval by som to úplne nejak, že proste balance je štúdio. Proste to je štúdio, kde si... Je to zoskupenie ľudí, ktorí milujú proste rap a zároveň sa aj bavíme pomimo toho, takže je to fajn. V podstate sa skoro s nikým iným nestretávam iba. No hlavne teraz počas korony, tak ja som buď proste v práci doma, alebo túto u flagmu, takže... No, štúdio je taká základňa, chápeš? Proste tam. Tak. Aj keď tam niekedy dojdeme a nič sa nerobí ako rap, tak proste tam vždycky pofolíme. Taký safe space v podstate. Hej, úplne. Yes. Mŕte zóna fakt, proste... No a teda je teraz dôležité predstaviť aj ten zvyšok toho balance, tej balance crew. No. Takže kto to je, povedzte ešte, kto je s vami v tejto partii? Tak je s nami hlavne Ad Hoc, ktorý je vlastne shoutout aj člen, ktorý je na našom prvom EPčku. Extrémny šéf inak, určite si ho všetci vypočujete. Ad Hoc ovládne Slovensko raz. V podstate Luxo, ale on aj je Luxo, nejak aktívny momentálne. Luxo je taký spiaci človek, ale taký verím, že sa prebere. No. A ešte v ňom a Dogma. Hej, ale tak určite... Oni na to celkom jebu teraz, ale akože... Proste ono to všetko príde, no. Hej. Určite, no. Musíte to... Zatiaľ to potiahneme my. Jasne, potiahnite a potom na nich zasvieti slniečko trošku a dobre bude. No a čo sa týka hudobnej stránky, lebo teda neviem, či teraz ste vymenovali hlavne reperov a neviem, že či je tam aj nejaký beatmaker, producent, alebo ako to vyriešite s hudbou? No, vieš čo, normálne klasicky proste bereme z YouTube beaty, kúpime si nejaký list k tomu. Ale akože... Ako kto príde, no proste. Ale asi najlepšie proste zatiaľ, keď nemám producentov, tak pre mňa je napríklad robiť z toho YouTube, lebo viem si tam nájsť, aký beat ja chcem, veš, proste nemusím sa s nikým dohadovať. Akože mne už aj došli nejaké dobré beaty od rôznych producentov, ale... Mne vždy dajú iba možno na piču beaty. Možno som si aj zvykol na ten beat, že na ten YouTube, že vždycky tam nájdem proste to, čo mne sedí. A je to fajn, no. Akože určite rád by som mal tracky proste s nejakými producentmi, je to predsa len viac, než mať byť z YouTube, keď niekto original spraví byť, čo je tvoj. Ale zatiaľ som nenarazil teda na Slovensku aspoň na takého človeka, s ktorým by som si rozumel na toľko, že by sme vedeli spolu tak v tomto smere spolupracovať. Kto vie, možno po tejto epizóde sa nájde nejaký šikovný producent, takže kľudne nám píšte. Jasné, pošlite mi byty. Berme to ako inzerátik. Hej, pošli dobré byty, balance. Na aký mail, balance? Proste napíšte mi na Instagrame a sa dohodneme, možno. Snaď. Dúfam, je. Super, super, chlapi. No, takže vy takto máte, že 6 reperov. 6 ste povedali mien, či nie? No, tak povedzme to, že začal sme proste ja traja, že ja Simpe Ad Hoc a ďalej sa uvidí, že čo z toho bude, ale proste takto to zatiaľ si nahajme. To je takéto hlavné zoskupenie, hlavná formácia. Lebo okolo vás, akože ja, keď som aj tak brázdil internet, pozeral som nejaké klipy vaše, takže okolo vás sa motá viac takých akože známych mien, že videl som tam napríklad, že 8 bol v niektorých skladbách, že sa tam nejak akože ukázal. Alebo aj Jael, ktorý vlastne tiež tam sa nejak vždy buď vyhol niekde v klipoch, alebo aj dokonca spieval na refréne niekde. Že to sú len takí akože kámoši pomimo? Hej. V podstate, hej, no. Ešte v podstate aj tracky máme s Jeremy Davisom zo Chicago, to je kámoš, ktorý tu proste žil asi rok a pol. Ale teraz sa musel vrátiť nedávno. No, nedávno, už je to rok, musel sa vrátiť do Chicago, ho tu nechceli nehať na Slovensku.
kvôli nejakým veciam. Real shit. A proste tak ešte snímame do strekov. Curly Simon, to je tiež veľak. Proste veľký hudobník. Shadow Don't Trust Butterflies. Yes, no a jeho som vlastne chcel spomenúť, lebo však on je tiež tu u nás na FM-ku pomerne známe, no. On tak... je frajer, kámo, strašný. No mne sa ako celá... On je vlastne človek, ktorý ma zoznámil s Flegmom. No ináč, no, no, tomu ver. No. Frajerka mala raz oslavu narodením Da Vinci a ty si tam došiel s ním. Hej, hej, hej. A on mi tam vonku repoval slovu na mesiac. Jak som sa tam zjavil. Či to dáme nejaký track spolu, vieš, že čo tebe pomôže to nahrať. Krásne štúdia. Staré časy, krásne staré časy, no. No počkaj, ale toto ma zaujíma, že či ty si už Flegma bol akože nejaký taký, že rozbehnutý hráč a Simbe sa chcel nejakým spôsobom... Rozbehnutý hráč je veľmi vlastne... silné slovo, kámo, ale hej, v podstate áno. Ja som Simbe, vlastne prvé veci, čo som nahrával v štúdiu, som nahrával u neho. A vlastne mne sa zdá, že ja som ani nikdy asi v inom štúdiu nebol, no. Tak sme si tak sadli a odtedy robím... Odtedy som si ho tam hneď vlastne ochočil, že... No. Že bráško, ty mi raz zarobíš love, si ťa hneď zoberiem po svoj label. To bude, šikovne si to vymyslel. Ale ja si myslím, že vám to veľmi dobre funguje a čoho dôkazom budú práve aj skladby, ktoré si tu budeme hrať, ale ktoré budeme aj live repovať. A tak by som teraz na to pomaličky skočil, pretože ešte máme pred sebou kopec vecí, čo musíme postíhať. Yeah. No. Papi shit. Yeah. No. Mám psychobars, ty máš psychovýraz tvary, keď sa tvári, že máš psychobary. O tom, jak otáčiš money, na to si moc malý G. Skazím tvoje plány a pošlem ich preč, nemám záujem sa baviť o tom, kto je top shit. Vole ma papi, v každom z mojich ľudí žije Boh a ja sa cítim ako gold a ne jak tupa koza. Telo chráni koža, napísať pravdy, ak ti nechutí už poza. Nemám golden Rolex, mám piči vaše comebacks. Sme nová vlna, ak si nepochopil kontext. Od 9-6 stále zrejem ako víno a stále zistím, čujem, ako chutí ten život, a? A ja chcem ísť niekedy preč, jebať na dopis, proste zmiznúť, opustiť tento svet. Od mala úzkosti a problémy, ktoré som dusil v sebe, no aj cez tie čierne dni som vždycky našiel cestu k tebe. Ty myslím seba, svoje práve ja, robím to z lásky, nezaujíma ma kariéra. Mám v piči slova ako pull-up, tripit, zlít som sick a nepotrebujem byť jeden z nich. Priživníci repu opakujú väčšinou len jednu a tú istú vetu. Robí dobrý rap je naša samolepka, etiketa. S mojimi ideme od začiatku až do konca sveta. Jak povedal Idea, rap tvrdý jak heavy metal. Šiš! Balans. Pičo. Jeje. OK. No ja verím, že ste pohľadili vašim repom uši našich poslucháčov, pretože už sa tu dlho nerepovalo naživo, ani neviem, kto tu bol naposledy naživo repovať. Ako sa vám repovalo, dobre? Vieš čo, nebudem ti klamať, keďže toto je taký prvý rozhovor v podstate môj, tak bol som predtým trošku nervózny, ale podľa mňa super. Veľmi som si to užil. Ja to mám asi veľmi podobne, no. Ale mega som si to užil, mega som rád, že tu môžem byť, že si nás sem pozval. Je a celkovo akože zarepovať si takto live, proste v rádiu, to je aká bomba, kokos. Má to svoj vibe. Amerika úplne. Má to svoj vibe proste. No, a potom sa vyrovnáme za to, chalani, nebude to nič nie je za to. No vy ste hovorili, že teraz, jak nie sú koncerty, že nie ste možno taký úplne rozjetý, ale teda, ako to vy máte s koncertmi, lebo to ja napríklad vôbec neviem. Vieš čo, sorry. To ty sa hovorí, čo si máte koncert, ale... Ne, vieš čo, mali sme mať koncert, len asi, že týždeň predtým, než sme mali mať ten koncert, tak vtedy presne začala tá prvá vlna a... No nebolo to úplne, že týždeň, bolo to asi mesiac. Tak bolo to kúsok predtým. Ja som vtedy chcel robiť jeden event s jednou kamoškou, mal to byť Vixely. A mali sme tam byť celá crew, malo tam byť ešte 8 a tak, ale to vtedy nejak padlo kvôli tej korone. Ale čo sa týka predtým nejak obdobia, tak za rok 2019 som mal akože asi, neviem, že 10 koncertov, čo akože na to, že som nikto, vieš, alebo tak malé hovno. Ale to si game, tak nehovor. Tak, akože, tak ja som skromný, vieš, proste. Akože zároveň proste sám pred sebou si myslím, že som najlepší, ale vieš. Ale nepovieš to nahlas. Preto mať takéto reperské ego niekedy. Ale proste nejaké koncertiky boli, aj boli nejaké proste také miestne vypredané kluby v Bratislave a tak XL, proste no, keď sme tam hrali s Felakmi, tak to boli kamo strašné bomby, proste mošpity všetko. Ale akože asi by sa to nestalo, keby ideme niekam preč. Keď sme boli v Ružomberku hrať, tak tam bolo 10 ľudí, ale bolo to úplne super ísť niekam, vieš, proste do iného mesta si zahrať koncert. No a vás už normálne aj volajú, napríklad keď hovoríme o tom Ružomberku, že to bolo normálne, že vás niekto si ako by zavolal. Hej, dvakrát som bol v Ružomberku hrať vlastne. No, ja som mal zatiaľ iba, ak sa nemýlim, dva alebo tri.
Ale dúfam, že teraz po tej korone akože určite niečo chceme zbúchať, takže bude to fajn. Verím, že sa to vydarí. No ja tiež verím a práve opäť sa len vrátim k tomu, čo sme načali v predošlom vstupe, že si myslím, že by tomu pomohlo, keby ste to trošku potlačili ešte medzi tých ľudí. Takže nehambite sa, zahojte svoju skromnosť a ukážte, lebo ja si myslím, že je to škoda. Hlavne fakt, to je vlastne dôvod, prečo to hovorím, že mi príde, že je to strašná škoda, že tu sú šikovní ľudia a že mňa extrémne bavia tie vaše veci a že sa to vlastne nedostáva ďalej, len kvôli tomu, že... A tak čo si myslíš, že čo máme akože spraviť, že nejak splatiť si reklamu na Instagrame? Alebo to, asi nie úplne takto, úplne nie asi takto, ale že možno len tak cítiť takú snahu, že sa to chce dostať k tým ľuďom aj inak ako len cez YouTube, možno cez streamy. No ja som si povedal, že zatiaľ to nechám takto nejak organicky plynúť a teraz už dlhšiu dobu pracujem na projekte. Nechcem povedať, že album, lebo je dosť možné, že z toho vznikne nejaké kratšie EPčko. Ale robím na tom už dlhšie a chcem to vydať, keď to bude dokonalé a vtedy určite aj to promo nejak pohrotíme, takže všetko dobré má svoj čas, jak sa vraví. Yes, a povedz o tom viac, ale ty vlastne o tom nechceš viac hovoriť. Tak možno, keď ste načali tie plány, tak kľudne povedzte nejaké ešte vízie akože do budúcnosti, že čo chystáte. Bráško, určite teraz chcem sa sústrediť trošku viac na solo tracky, keďže tie nemám fakt, že asi žiadne skoro. Takže my sme stále banda v štúdiu, keď sme tam po kope sa robia tie veci, takže vždy sa tam niekto napojí, keď začnem niečo robiť, za čo som mega rád. To nemôžem zase hovoriť zlom, to myslím dobrom. Ale určite sa chcem sústrediť na nejaké solo tracky trošku teraz, keď budeme čas. Takže to je taká vízia do budúcna, robiť k tomu klipy nejaké. Ja teraz vlastne, čo robím aj tie veci na ten projekt, ktorý som spomínal, tak... Budú to proste storytellingy, chcem to spraviť na štýl, že bude to taká introdukcia niekomu, kto ma nepozná, bude tam veľa osobných textov a zatiaľ má názov projekt Čo sa deje, neviem. Možno to ešte zmením, ale už... No nejsem kokod, ja mám penis. Alebo, to je tiež dobrý názov. To je verzia číslo 2 pracovná. Ale také môžete niečo hlasovať? Vidíš, toto je napríklad vec, ktorú by si mohol pesknúť na Instagram a hlasujte, ktorý z týchto názov je lepší. Fú, tak ak mi zajebe, tak... Lebo ty napríklad, Simpety napríklad vôbec nie? Nejak nerobíš ten Instagram? Alebo nejak nie, neviem. Ja mám aj súkromný profil, možno to ešte zmením, ale neviem, ja som taký low-key čavo v tomto proste. Ak sa niekomu ľúbi tá hudba, tak to sa dostane proste k tomu človeku a nereším až takto promo, no. Ale určite to budeme hrotiť viac. Hej, len chce to nejaké videoklipy, proste, nejaké single a... Teraz, keď príde niečo poriadne, nejaký projekt, tak určite to pohrotíme, s tým projektom príde nejaké promo na sociálnych. Chceme spraviť aj ďalšie EPčko, teda určite aspoň ja, lebo mega ma to bavilo. Chceme ho spraviť, v podstate aj nejaké veci máme, také nejaké dema. V podstate to EPčko je také niečo, čo sa zbiera pomedzi tým, jak si robíme nejaké tracky štúdiu. A potom sa niečo nahromadie si povedal. Potom z toho vzniknú zaujímavé veci, takže je to fajn. Dobre, ja už vás nebudem otravovať s tým promom, verím, že som vás aspoň trošku presvedčil, ale skôr... Hej, na teraz... asi nás úplne. Hej, zajtra hneď riešim. Zajtra sa odfotím pred zrkadlom, dám to na Instagram, že čaute, ja som Flegma, tak to je Instagram, že sorry, že som to zanedbával. Ovec. Asi nie, ale nevadí. Tak ja vás zase niekedy zavolám sem do bezpozy aspoň. No, aspoň. Aspoň tak vám pomôžem. A čo sa týka vášho nejakého tvorivého procesu, ako to vyzerá? Ako píšete texty? Ako vznikajú všetky tie veci? Ja to mám tak, že proste doma sa mi nepíše až tak dobre, alebo respektíve doma sa k tomu nejak nedostanem. K tomu som s frajerkou a tak radšej sa venujem jej. A psovi. Ale je proste rád sa... Shoutout Starky, môj pes sa volá Starky. Yes. Najzlačší pes inak, ako kedy budeš vidieť, kámo. Ti ale, potom. No, ale proste akože ja mám štúdio, že 2 minúty od domu, čiže ja sa tam rád odjebem. Zaberem sa tam a proste nájdem beat a hneď to napíšem, hneď to nahrám. To sú procesy, ktoré trvajú už pol hodinu max vždycky. Ale skoro nikdy tam sám nejsem, no proste mám dobrých kamošov, ktorí vždycky zavolajú Flegma si štúdiu. Ale vieš, tak preto vlastne máme všetci spolu tracky. Tak väčšina textov, čo ja píšem napríklad, väčšinou doma, nájdem si nejaké beaty, niekedy sa zavrem v izbe aj na 2-3 hoďky a ide to proste zo mňa. Ale všimol som si, že najlepšie sa mi píše, možno aj ty to tak máš. Nechcem povedať, že depresiu, ale presne v tých ťažkých chvíľach veľa aj mojich trackov sú také veci z môjho života a vtedy je to také terapeutické. Vlastne preto som aj ja začal robiť hudbu, že bola to taká v podstate terapia, taká platforma, kde som mohol vyjadriť proste všetky tie pocity. Ja som začal robiť hudbu, lebo som chcel byť aj 50 Cent, keď som mal. Ale to je dobrá motivácia. Akože, neviem, či ne aj The Game, alebo taká nejaká pičovina, ale
proste takéto niečo to bolo, že chcel som byť frajer, vieš, a tak to som mal 13 rokov a znelo to hrozne, nahrával som si to na nejaký Skype mikrofón doma, vieš, u rodičov v izbe na počítači. Ale Kokos Not The Game je prvý rapper, ktorý som kedy počul. Tam to všetko vzniklo. Prvá rapová pesnička. House. The Game Doughboys. To si doteraz pamätám na bratovom PSPčku ešte, vieš. Ja mám doma ešte jeho CDčko, to prvé, čo vydal v 2005. Tuším to documentary. Klasika. Mám na ňom rozbitý obal, ale proste mám ho niekde v poličke, ešte u rodičov v detskej. Tomu ver. No a keď teda ste už začali takto akože vašimi prvými idolmi, tak kľudne ešte šupnite, že kto napríklad vás teraz baví, alebo inšpiruje, alebo koho tvorba je blízka. Kámo, musím povedať, že strašný shoutout chcem dať napríklad Martinovi Matisovi. Teraz vydal nedávno mixtape, kde ma zavolal na feed. A vlastne Denim je na tom tracku. Čo je opäť super, lebo Matis sa strašne dlho počúvam, strašne dlho cením a on iba tak napísal na Instagrame, že ho baví, čo robím, či mu nedám slovu. Žúf, kamo, že jasné, takže hneď som bežal do štúdia, hneď som mu to poslal. No. Takže shoutout Matis. A kto ma ešte baví, okrem takto Matisa zo Slovenska, je samozrejme Simpe, Ad Hoc, Denim, celá moja crew. A kto je ešte taký dobrý? Kľudne môžete aj svet. Mňa napríklad baví, chcem dať shoutout Sion, Exotic Woozy. Celkovo Exotic Woozy, mladý šikovný chalani, Suck Tendence. Shimi teraz vydal úžasný track. To je dobrý, no. Ale akože fakt, teraz tí noví mladí reperi, páči sa mi, že konečne sa povedal dostáva ďalší nový mladý reper. Povedal najmladší reper, hej. Ale keby sa bavíme o Amerike alebo svetovo, tak to by sme to mohli byť do rána, vieš, lebo no, proste to toľko mienka. Ale teraz Slowtie vydal proste strašný album. No. Ten, čo spomínam posledné relácie furt a až dnes sa k nemu dostanem akože k tým veciam, ktoré nevyšli predtým, pretože vlastne minulý týždeň sme tu mali taký akože reggae dancehall špeciál a som sa tomu nemohol venovať viac, takže dnes konečne sa mu... Kámo, Ocean Wisdom teraz vydáva nejaké single, nejaký freestyle dal na YouTube. Freestyle, ale akože je to asi freestyle. Na taký one take video k tomu dal, je to strašne zabité. UK Sound ma strašne baví. A hlavne High Focus TV, kam akože ak ma nemáš napočúvané High Focus TV, to si pozri, to je proste úplne, že soul, hip-hop, proste taký old school. To sú dobré veci, no. Kamoško, také mená jak Coops a Verbs a tak. Ale akože taká celková najväčšia inšpirácia, aspoň pre mňa, určite ľudia ako Isaiah Rashad, celkovo TD a proste fakt akože brutálne veci majú. Milujem proste také tie soulové beaty, naložená lirika, to je presne. Aj tak najlepší rapper na svete je Ad Hoc. Ad hoc je dobrý, no. Veľmi jednoduché a jasné. No a ešte, aby sme uzavreli teda celé toto, tak ešte ma zaujíma, že čo si myslíte vy, že je na vašej tvorbe originálne? No, teraz sa ohodnote, chlapa. Taká podpasovka. Ja si myslím, že to by mali ľudia vedieť o sebe povedať, že v čom sú dobrí. Lebo, a to nie je o skromnosti alebo neskromnosti, jasne, ale o tom, jasne, že to vlastne si uvedomuješ. Asi v tom, že sa na nič nehráme, kamo, že sme sami sebe o tom môžem s kľudným svedomím povedať. Vieš čo, ja viem s kľudným svedomím zase povedať na mojej hudbe, čo aspoň ja si na sebe najviac vážim, keď robím tracky, že samozrejme každý rapper má nejaký ten osobný touch, ale fakt akože ja sa snažím robiť tie veci, že sú to fakt veci z mojho života. A proste dávam do toho tú svoju dušu, takže povedal by som, že má to taký moderný podtón, ale stále je tam tá lirika, technika takéhoto oldschoolového, proste pravého rapu. Je tam balans medzi všetkým. Je tam proste balans a preto sa tak aj voláme vlastne. Musíme mať dokonalý balans. Super, jak to všetko prepájate, tie slovné hračky za tisíc. A, no chalani, ja mám pocit, že som vás, z vás vyžmýkal všetko, čo som chcel. Akože jasné, že by sme to sa mohli... To si ma myslíš. Vlastne takto. Určite by sme sa mali ešte o čom baviť, ale keďže ja tu vidím celý ten môj dnešný scenár, čo ešte všetko treba postíhať, tak vám asi v tejto chvíli poďakujem za to, že ste prišli sem, že ste zarepovali, že ste sa odprezentovali a... My ti ďakujeme. Bola to obrovská podsta, ako som veľký fanúšik Bez Pozy aj teba osobne, takže pre mňa to znamená veľa, ale ďakujem veľmi pekne. Super. Tak mám pocit, že teda vy máte radi, mňa aj mám rád vás, takže všetci sa majú radi, posielame túto našu lásku všetkým poslucháčom na druhú stranu. Jasné. A shoutout moja mama, ešte to som zabudol. Aj moja, si na to konci. Počúva. Práve to počúva a milujem ťa, mami. Musel som to takto povedať, ale... Tak to je... Vážte si vaše maminy, milí poslucháči. Ináč vážte si rodinu, no. Vážte si rodinu. Toľko hlbokých myšlienok, ak to na záver. Normálne sa mi ťažko... Roztrasol sa mi hlas. Prerušíme nejakými pesničkami a potom budem hovoriť o tom, čo sme hrali. Dobre, v každom prípade teda mojimi dnešnými hostiami boli Flegma a Simpe.